Ahojte, my ideme dneska na výlet a nakupovali sme v takýchto super potravinách večierka. Kedysi sa to volalo Solo na Vajnorskej a kúpili sme si tam takúto šmakocinku. To je čínsky Red Bull, je tam 0 cukru a je to marakuová príchuť. Takže ideme na tie bylinky dneska zase. Lebo čo by sme robili v takomto dobrom počasí, že? No a toto nám bude teda spríjemňovať cestu, tento čínsky Red Bull musím stále ospevovať, lebo je to fakt pecka. Aj keď to stojí síce 3 €, ale akože takéto nápoje fakt všade nemajú, ako majú v tom Sole. Čiže to je super. No a čo som vám ešte chcel povedať je, že sa chystám si vyrobiť vlastné energetiaky, ako aj Coca-Colu napríklad, ktorá sa bežne vyrába z orechu, pravej koky, teda listov, nie z tých návykových látok, ale z tých prírodných takých, ktoré tam bežne používajú. Potom z rôznych ďalších bylín a korenín, ako je škorica a mnohé ďalšie. Také vzácne veci si nazbierame aj my. No a potom natočím nejaké tie receptúry. Sú veľmi zaujímavé možnosti, kde sa dáva teda kolový orech, koka, škorica, klinčeky a tak ďalej. No a v podstate veľa takých bylín, ktoré v podstate nejak fungujú buď stimulačne alebo veľmi liečivo, tak sa dá nájsť aj v našich lesoch. Takže ideme na to, ideme sa popozerať, že čo nám tá príroda dneska dá. A dneska by sme si zase zobrali nejakú tú bazu a lipu. A keď bude niečo iné ešte, tak naopak, takto. Ešte ma tak napadlo, že keď tak chutnáme tie nápoje, tak v podstate každé chuťa úplne inak. Tým myslím, že keď je napríklad nejaký Red Bull z Číny alebo z Ameriky, tak chutí úplne inak, ako keď je zo Slovenskej alebo Českej republiky. Dokonca aj nápoje, ktoré vyrobili v Nemecku, tak chuťa úplne inak ako tie naše. Neviem, či ste si to všimli, ale keď si prečítate zloženie buď Red Bullov alebo čo je len obyčajnej Coca-Coly, tak väčšinou je tam úplne iné zloženie. Hej, v podstate v niektorých tých zahraničných Coca-Colách máte miesto tých všelijakých umelých sladidiel normálny karamel, miesto glukozovo-fruktózového sirupu tam máte cukor, ale to sú také ešte menšie rozdiely, ale poviem, že tento Red Bull napríklad chutí úplne inak. To chutí ako prírodná šťava, vôbec to nechutí ako nejaký chemický koktail. No, čiže je to taká zaujímavá myšlienka. Čo ma neteší je, že strašne veľká časť je tu nejak vypletá alebo vyrúbaná. Predtým to tu bolo také živšie. Pôda je tiež dosť suchá. A ten strom není v poriadku. A keď pozerám na tie listy, vidíte to asi aj vy na obrazovke. No, že tie listy teda nevyzerajú rozhodne dobre, asi ich napadol nejaký A to, že sa ten strom nechal takto napadnúť, znamená si, že nebol asi v dobrej kondícii už predtým. Čiže Takže naše miesta na zber lípy už aj predvčerom, keď sme boli zbierať, tak nevyzerali nejak extra dobre. Normálne, že by som povedal, že tie lesné parky na tom boli lepšie. Takže ideme ďalej a dúfam teda, že bude tej lípy dosť aj tento rok. Už len si vybaviť lístok a po rokoch ísť na ryby. Takže my ideme takú našu bežnú obklupokovú cestu. Pôjdeme sa pozrieť na lípy, ktoré rastú pri ceste alebo vedľa chodníkov turistických a pôjdeme ešte pozrieť aj na lúky. Ja som fakt zvedavý, ako strašne veľa stromov a rastlín vyzerajú byť tento rok veľmi obožraté rôznymi škodcami a videli sme dokonca už aj také chreny na zemi, ktoré boli teda dosť zožraté. A takisto aj žihlavu v takom čudnom stave, takže uvidíme, no. Neviem, či to vidíte aj vy, ale riasy a sinice sú tu nejak brutálne rozmnožené. No a neviem teda, že či tu nie je nejaký lípový mor alebo čo, lebo fakt tie stromy niektoré sú veľmi čudné.
A toto je náš lastovičník, ktorý sme minule zbierali. Tomu sa dobre darí teraz. Môžeme odporučiť ľuďom, ktorí majú nejaké kožné problémy alebo kurie oka. Keď vám niekto stúpa na kurie oka, tak si môžete zobrať lastovičník a môžete ho s tým poslať niekam do kurých očí najlepšie. No a veľmi pekné žihlavy, čiže my máme doma za 2 igelitky, čiže určite choďte na žihlavu, lebo fakt super vec. Je to perfektné proti vypadávaniu vlasov, potom na pokožku ako šampóny, mydla. Voňavé je to dobré. Čiže jedna z takých najzdravších rastlín alebo na detox. Je to také diuretické, to znamená, že močopudné. Čiže budete viacej chodiť na záchod a vyčistíte sa tým pádom. Takže asi takto. No. Tá voda nie je pekná a my sme boli v takých rôznych parkoch v Bratislave, v meste, alebo aj mimo Bratislavy, keď sme sa boli pozrieť naposledy okolí Trnavy, Pezinka, tak to tam vyzeralo fakt, že veľmi dobre. No a teraz, keď ideme hlbšie u nás do lesa, hej, sme momentálne na železnej studienke, tak vidíme, že to tu nejakým spôsobom není úplne v poriadku. Voda je moc špinavá a strašne veľa rastlín a stromov sú napadnutých nejakými škodcami alebo neviem čím. A minulý rok o tomto čase to tu bolo plné lípy. Bolo jej toľko, že to sa nedalo, akože brutálne množstva. A teraz tie stromy sú všetky nejaké napadnuté a obžraté od niečoho. Takže možno je bolo dobré, keby sa o to niekto postaral, kto to má na starosti. Ideme tadiaľ. Budeme rýchlejšie aspoň. Naša obľúbená cestička. No a potom neskôr by sme chceli ísť ešte aj na huby. Huby, tak tie milujeme, je to naša vášeň, poznáme ich veľmi dobre, ale teraz momentálne sme na tých bylinkách a sme v oblasti, ktorá ešte nie je pre hubárov až tak významná alebo dobrá. Tuto v okolí skôr rastú rôzne vzácne bylinky, potom sú tu výnimočné vtáky. Je tu také vtáčstvo, ktoré je veľmi vzácne podľa zoológov. A môžete si prísť vypočuť štebot vtákov hlboko do lesa. No a potom takisto aj horský park je blízko, ktorý tiež je výnimočný tým, že rastú tu nejaké rastliny, ktoré inde nerastú. Aj sa to tam píše. Úplne, že presne, že o ktorej ide, vám teraz povedať neviem. Takto z hlavy. Ale takisto tam žije aj fauna, ktorá je teda špeciálna pre tú oblasť. Čiže keď tam budete, tak sa môžete cítiť výnimočný, že ste niekde, kde to vtáčstvo alebo tie ostatné živočichy a rastliny sú iné ako tam, kde sú napríklad z vašej rodiny, hej, takže môžete napísať potom, že čo tam máte a môžete sa pochváliť, že tam je niečo, čo on tam nemá. Takže asi takto a my ideme teda hľadať to, prečo sme sem prišli. Tomuto kamošovi sa tiež darí. Takže vidíte, zase je tu veľa prekážok. Ale táto báza je úplne že v super stave. Takže sa tu takto trošičku prebrodíme cez túto prhlavu. A nazbierame si, čo už tam. Takže trošičku sme si nazbierali. Takto hore vyliesť, no to by bola paráda, ale zase nejdeme sa až toľko obetovať. Pozeral som ju cez AI, takže takýto som aj študent, sa vám musím priznať, že využívam sem tamto AI v lese. No a píše sa tam, že sú rôzni škodcovia lípy a to bude aj ten dôvod, prečo pravdepodobne je lípa v takom stave, akom je v okolí Bratislavy, že bude napadnutá škodcami, ako sú napríklad
ako sú napríklad priatkovček lipový, ktorý je asi podľa názvu už len taký jeho hlavný škodca a on ich vlastne ohlodá a nechá tam len také tie skelety toho listu. No a tomuto sa darí veľmi dobre. Tieto bazy vyzerajú parádne. No a potom tam ešte bola, okrem priatkovčeka, tam boli nejaké vožky, ktoré odtiaľ cicajú šťavu, ale akože samé ich že vraj nejak moc nenapadajú. No a potom sú to chrústy. Takže takto pekne pri pôtočiku. Tak toto je zatiaľ jedna z najkrajších. Pekne pri jazere. Tak z tejto si určite zobrať musíme. Parádny jasmín sme objavili. Toto je jeden z tých druhov jasmínu, ten úplne pravý jasmín. Ten taký najjasmínovejší. A je tu cítiť z neho celé okolie úplne. Brutálny kvet. Minulé roky sme si to varili spolu s bazou. Že veľmi dobre ide dokopy s bazou aj chuťovo, aj vôňou. Dá sa to používať v kozmetike, na rôzne lekárske účely. Napríklad, pokiaľ sa nemýlim, tak mal by aj znižovať horúčku alebo dodávať teda telu vitalitu pri rôznych ochoreniach. No a používa sa do mydla, na sprchové gely a rôzne takéto ďalšie veci. Ja s ním zvyknem variť, alebo robiť z toho výluhy čaje a podobne. Tu treba vychytať dobrú techniku na zbieranie toho jasmínu, lebo sa to zvykne väčšinou otrhnúť aj s tými listami. Takže máme tu už aj pekný úlobok jasmínu. Tak zátažku. Neviem presne koľko ho môže byť, ale tak zhruba do kila toho jasmínu možno bude. Takže možno, že okrem čajov z toho budeme robiť aj nejaké to mydlo. Takže dievča nabralo dosť jasmínu. A to by už aj stačilo, si myslím, nie? Tak daj teda. Zas toho budeme mať doma na tony. Tuto svetoobčanka mi nabrala kopu jasmínu a teraz kto mi príde pomôcť s tým niečo urobiť? Nechcete prísť na brigádu nám pomôcť trhaním jasmínu? Takže zber jasmínu ukončený. Vyzerá to tak, že s tou lipou sme to dneska zdali, lebo uvidíme ešte možno, keď pôjdeme okolo nejakého parku. Tak zatiaľ takto. Takže nazbierali sme toho dosť. Za jednu tašku jasmínu a jednu tašku bazy. S tou lipou sme to kvôli tým spomínaným problémom s tými parazitmi zdali. Možno naberieme niečo v meste, v parkoch. Spoločnosť nám robil bazový čaj, ktorý sme si tu predvčerom natrhali v prírode. A určite je tá baza neporovnateľne lepšia, keď sa nazbiera pri potoku, ako keď ju berete v centre mesta. No ale zase stane sa aj taká vec, že niekedy, keď ochutnám alebo ovoňam tú bazu, ktorá rastie niekde v Petržalke alebo v Novom Meste, tak voní niekedy aj lepšie, čiže ono to záleží na jednotlivom stromčeku asi. Takže asi toľko a zatiaľ čaute.